Aj tretí domáci zápas v tejto sezóne hrali športové kluby 1928 Jaslovské Bohunice podľa rovnakého scenára. Úspeli ním v súboji s Trebaticami 4-1, s Bolerázom 3-2 a vytiahli ho aj v súboji 5. kola 4. ligy Severozápad proti hosťom z Domaniže. Ten scenár je jednoduchý, skóre otvára súper a domáci pred koncom prvého polčasu z ojedinelej akcie vyrovnajú. V druhom polčase sa rozbehnú a potom je to už iba otázka skóre. V nedeľu to na Domanižu platilo. Hostia otvorili skóre v polovici prvého polčasu nádhernou ďalekonosnou strelou Augustína. Pár minút pred polčasovým hvizdom sa v rohu ihriska zmocnil lopty Edech, našiel nabiehajúceho Dvoráka a ten z rohu Peťky otočkou vyrovnal na Jaslovských Bohuniciach z tradičných polčasových 1-1. V druhom polčase Janso nahral Lovásovi až k zadnej čiare a ten nádherným centrom ponúkol Dvorákovi možnosť hlavou skórovať. O dve minúty Dvorák centroval z ľavej strany a výborne pozične hrajúci Leroy hlavou vsietil Vary najkrajší gól zápasu. V druhej polovici polčasu zacentroval z pravej strany Kvašaj. Čelko v 16-ke priťukol loptu pekne nabiehajúcemu Augustínovi a ten svojím druhým gólom v zápase znížil na 3-2. Päť minút pred koncom riadneho hracieho času získal na svojej polovici loptu Loskot, posunul ju Horvátovi a ten poslal prihrávku do behu Dvorákovi, ktorý uzavrel svoje nedeľné gólové konto hetrikom a stanovil konečný výsledok zápasu ŠK Blava 1928 Jaslovské Bohunice, TJ Partizán Domaniža na 4-2.